Je to navrz. Jakoby, neviem si predstaviť, že by mi to asi úplne nahradilo cigarety, ale musím povedať, že je to zaujímavá vec a hlavne aj ako veľký fanúšik nikotínových vecí, ako sú aj vrecuška a podobne, som popravde ešte nič takéto nemal a to ma fascinuje, pretože si hovorím, že už som na svete skúsil všetko. Čaute, nachádzame sa vo Fulise na meet and greete, je tu s nami Andy Šaj a ešte, aby som ťa mohol opraviť, je to pop-up. Sme tu so Šajmom a chceme tutaj ochutnať náš nový produkt Dante, je to nikotínové špáratko. Sme zvedaví, aký bude teda tasting, jak sa páči, môžeš si vybrať jedno. Toto je 3 mg, to je tá ľahšia, vanilka meko teraz. Je to navrz. Jakoby, neviem si predstaviť, že by mi to asi úplne nahradilo cigarety, ale musím povedať, že je to zaujímavá vec a hlavne aj ako veľký fanúšik nikotínových vecí, ako sú aj vrecuška a podobne, som popravde ešte nič takéto nemal a to ma fascinuje, pretože si hovorím, že už som na svete skúsil všetko. Koľko to človek asi mám? 30 až hodinku podľa toho, jak to človek prežúva, môžeš to potom aj nejako obžúvať to dievko, takže ten efekt trvá, hovorím o tých 40 do hodiny, ako pre koho. Je to fajčiar, respektíve žuje, alebo fajčík, a teda je chce skúsiť. Je to niečo nové.